V každom týme existuje nejaká čierna ovca. Je to úplne prirodzené, pretože tá dynamika v tom týme je taká, že potrebujeme mať tam všetky kvality, všetky vlastnosti, aby ten tým fungoval. A teda my tak oceňujeme také tie, ktoré vnímame ako pozitívne, ale aj tie, ktoré vnímame ako negatívne, sú tam veľmi dôležité, aby to bolo vyvážené. Je to vlastne téma pre každého lídra a ten pohľad na to je z dvoch strán. Z jednej strany, čo ja s tým budem robiť v tom vonkajšku, to znamená, ako ja budem reagovať, ako s tým človekom budem pracovať a hlavne, aké si ja dohody v tom týme vytvorím. Lebo vlastne ja nie som jediná zodpovedná za to, ako to v tom týme funguje, ako keď som líder alebo keď vediem nejaký tím, ale celý tím je zodpovedný za to, ako to v tom týme bude pracovať. Takže ten prvý krok je nastaviť si v týme dohody a ujasniť si, ako chceme, aby to fungovalo a ako sú naše ciele. A vtedy vlastne aj tie také nedobrovoľné čierne ovce pochopia a nastavia sa. A aj my niekedy pochopíme a nastavíme sa, čo ten tým od nás potrebuje, lebo neznamená, že my vždy vieme ako líder. No a tá druhá rovina, v ktorej môžeme pracovať, je tá osobná, taká tá vnútorná, pretože každá čierna ovca je pre nás určitou výzvou na rast a ukazuje nám vlastne, kde my ako ľudia, ktoré vlastnosti môžeme používať viac a vlastne dáva nám určitú spätnú väzbu, ako sa môžeme rozvíjať. Takže a to je už taká tá téma, ktorú potrebujeme spracovať osobne. Ja by som povedala, že ani niekedy nie je potrebné robiť tú bielu, lebo to by sme zasa vyhodili ten systém z rovnováhy, ale dôležité je vnímať ten prínos tej čiernej ovce. Niekedy práve napríklad, keď je niekto veľmi kritický, ako vo väčšine prípadov to nie je veľmi príjemné, ale napríklad taký kritický človek môže doniesť naozaj kľúčové momenty, ktoré keby sa nepomenovali, tak môže zlyhať nejaký ten projekt alebo to naše úsilie. Takže tá téma je ako uctiť si tú rôznorodosť a skôr s ňou pracovať, ako sa jej vyhýbať.